trezoroch sú originály aj kópie. Vzácne dokumenty z našej národnej minulosti majú v archívoch svoje nerozoznateľné faksimile. Originál a napodobenina sú uschované na rôznych miestach, aby v prípade živelnej alebo inej pohromy zostala správa o našej existencii. Takto nejak sa do povedomia slovenskej kultúry vrátil Jozef Cíger Hronský. Skoro ako slovenský Fénix. Zdalo by sa, že o ňom vieme všetko. Veď archívy Matice slovenskej uchovávajú všetky jeho základné osobné dokumenty. Krstný list, pravda, že v maďarčine. 23. februára 1896 sa vo zvolenie Tesárovi, Petrovi, Pavlovi Cígerovi a Jozefine Markovej narodil syn Jozef. A to v tomto dome. V takzvanej Hudcovej píle. Ďalej sú to školské vysvedčenia z rokov 1907 a 1908 s rozpetím známok od výborný po dobrý. Výťah z matriky Sobášov zasa hovorí, že Jozef Cíger sa 1. marca 1919 zosobášil v Krupine s Valériou Ružinákovou, čo je zachytené ešte na uhorskom vysvedčenie o domovskej príslušnosti do Krupiny z augusta 1919. Má dokonca ešte uhorskú pečiatku. Vysvedčenie o učiteľskej spôsobilosti z roku 1915 ho oprávnilo vyučovať na ľudovej škole. Svedectvá o jeho učiteľskom pôsobení sú napospol kladné, podopreté aj osvedčením o učiteľskej kvalifikácii. Školský inšpektorát v Martine v rokoch 1927 a 1929 hodnotí jeho učiteľskú prácu známkou veľmi dobrý. Záber z jeho pedagogického pôsobenia v Krupine ho zachytáva stojaceho druhého správa. V Martine druhého zľava. Vojenský list z roku 1928 hovorí, že v pešom pluku 16. dosiahol hodnosť rotného, kým svedectvo o štátnom občianstve Slovenskej republiky je z roku 1940. Je tu dokonca jeho vkladná knižka, ktorá hovorí, že hoci Matičiar neobrátil sa k Martinskej Tatrabanke, ale k Banskobystrickej národnej banke. Ďalej je na porúdzi jeho tzv. Berná správa i odvolania sa proti nej. V súvise s tzv. Zárobkovou daňou Cíger Hronský nevdojar nastolil aj otázku spisovateľstva ako zárobkovej činnosti, čo veľmi pripomína položenie spisovateľa v dnešnej spoločnosti ako návratný motív našej kultúry. V archíve sú i platobné príkazy a daňové účty, ktoré osvedčujú jeho poriadku milovnosť aj občiansku bezúhonnosť. Je tu i kúpno-predajná zmluva na pozemok pod horou v Martine, kde si postavil svoj rodinný dom, ktorý vtedy vyzeral asi takto. Máme jeho vizitku. Archív uchováva dokonca i ďalší charakterizujúci rukopis, zbierku vtipov, ktorá hovorí, že to bol človek naskrze plnokrvný a zemito slovenský, oddaný svojej žene i svojej rodine. A predsa sa z Jozefa Cígera Hronského stal práve v dnešných zvrchovane informatizovaných časoch človek až podozrivo neznámy, prekrútený, zbavený totožnosti. Prvotným zmyslom jeho života bola literárna tvorba, ako uvádza v autobiografii z 10. novembra 1930.
Noviny nečítam, lebo ich je veľa. Všetkých ľudí nepoznám, lebo ich je ešte viac. Učím deti a dospelé deti, aby sa lepšie mali než ja, ale nechcú mi veriť. A píšem. Píšem dosť a dobre. Nechcú mi to síce uznať, nuž, čo si mám počať. Budem písať menej a horšie. Ibaže v skutočnosti nepísal ani menej, ani horšie. Ako to dokumentuje matičná edícia Zobrané spisy Jozefa Cígra Hronského. V tvorbe pre deti a mládež zasa jeho najúspešnejšia kniha Budkáčik a Dubkáčik, ktorú ilustroval Jaroslav Vodrážka. Kým však veci dospeli do knižnej fázy, aj u Cígra Hronského prešli fázou zmluv. Povedzme na Jozefa Maka a iné. A ešte predtým, podobou rukopisov, ako je povedzme skvelá poviedka Gajdošov Vojna kôň alebo Jozef Mak mladší. Ešte atraktívnejší je však intímny vhľad do technológie jeho spisovateľskej činnosti. Na prípravu jednej zo svojich próz si pripravil takýto miestopis i osobný menoslov účinkujúcich postav. Že svoj autorský vzostup bedlivo sledoval, preukazuje tento začiatočnícky zoznam publikovaných prác, delený podľa rokov až do 1928. Ten neskorší už nesie bibliografickú stopu jeho pôsobenia v Matici slovenskej a siaha do roku 1936. Ešte manažerskejšie vyzerajú jeho pracovné denníky, ktoré dokumentujú takmer americké narábanie s časom. No popri tom reflektujú aj veci celospoločenské. Napríklad 8. augusta 1937 zomrel Martin Rázus. 24. septembra 1938 mobilizácia nadväzujúca na Mníchov. 14. marca 1939 vyhlásenie slovenského štátu. 1. septembra 1939 začiatok mobilizácie, keď sa vlastne začala aj druhá svetová vojna. A tak vidno, že Jozef Cígr Hronský sa vedel zručne pohybovať práve na manažerskej pôde, keď všemožne presadzoval Maticu, najmä po roku 1933, čo sa stal matičným tajomníkom. Organizoval napríklad matičný pohár vo futbale, alebo knižnú lotériu Matice slovenskej, ktorej losovanie prebehlo ako prvý ročník 2. júla 1934 v Martine. Rovnako sebaisto sa však pohyboval i na vedeckej a umeleckej pôde. Na tomto zábere ho vidíme na zasadnutí literárneho odboru Matice slovenskej v období 1936 až 37. Sedí v strede. Alebo na mimoriadnom valnom zhromaždení Matice k 90. výročiu narodenia Jozefa Škultétyho roku 1943. Zobrazovali ho bez obáv aj v celku polooficiálne, ako na tejto priateľskej kresbe Jozefa Cincíka, či celkom neoficiálne, ako na tejto koláži Janka Nováka, ktorý obdobne zobrazil všetkých matičných činovníkov prvej polovice 40. rokov. Z výšav, v ktorých závrat srdce zrazí, kde už niet výboru ani sadzí, tíško pozoruje svoje dielo, aké oko Martinčanov dosial, nikdy nevidel. Udalosťou, ktorá meno Jozef Cígr Hronský uviedla do celoslovenskej pozornosti, bola však povestná cesta delegácie Matice slovenskej do Ameriky. Pre Cígra Hronského sa začala možno bizarne, za to však dobovo celkom pochopiteľne. Čo keby sa nevrátil?
Inventár bytu pána tajomníka Jozefa Cigra Hronského pri príležitosti odchodu do Spojených štátov severoamerických dňa 26. marca 1935. Poprvé, izba, detská, pozostáva z nasledujúcich predmetov. Jedna posteľ s perinami, jedna prikryvka na posteľ, jeden kelímový koberec nad posteľ, jeden otoman, jeden nočný stolík. Až potom sa konalo rozlúčenie s Martinom a Maticou. A cez Nemecko z prístavu Hamburg sa matičná delegácia preplavila loďou do Spojených štátov amerických. Tieto zábery sú z filmu Za Slovákmi od New Yorku po Mississippi, ktorý na podnet práve Cigra Hronského nakrútil jeden z členov delegácie, Karel Plicka, skutočný Slovák honoris causa. Akýsi postsynchron tejto neozvučenej snímky vytvára Hronského denník z cesty, ktorý je aj glosárom s významnou osobnostnou sebacharakterizáciou. Na parníku Washington 9. decembra 1935. 10. decembra 1935. Už sme vyše týždňa na vode. Keď sme prišli do Hamburgu, bola nedeľa, večer, a tovarí nedeľa naladená už do predvianočnej nálady. Slovník. Bučer, bitovať, fajtovať, korner, kára, driver, štór, mixovať, trabel, strifa, light, filovať. Drotár a práca. Zárobkové možnosti lepšie ako u nás. Život lacnejší relatívne. Pláca 5-krát, veci asi 2-krát vyššie. Materiál lacný, práca drahá, stroj vytíska. Veľké továrenské siene s jediným človekom. Obsluha strojov, práca na páze. Štandardizovaná výroba. Čo bolo proti zájazdu? V prvom rade neinformovanosť ani u mnohých povolaných a potom v školských vrstvách. Iredentistické kruhy, fanatickí spolkári, všetky prostriedky dobré. Boli sme katolíci, luteráni, Česi, komunisti, všetko. Napriek častému nepriateľstvu voči matičnej delegácii z protislovenských amerických kruhov, ale i zo strany niektorých slovenských spolkov v USA, konečná žatva bola výdatná. Stačí sa pozrieť na tieto poznámky z cesty po USA. Referát o ceste delegácie Matice slovenskej do USA, ale najmä na cestu Slovenskou Amerikou. Svorníkom Cigrových úsilí v postojoch k americkým krajanom však bolo toto dielko. Matica slovenská, slovenskej verejnosti v USA, ktoré napokon vyšlo aj knižne a znamenalo zvrat v spolupráci Matice s krajanskými spolkami. A svojej sestre, poštovej úradničke v Krupine, posielal tieto pohľadnice, ktoré rámcovali jeho cestu po novom svete.
Ak slovo manažment bolo súčasťou Cigrovej povahy, po návrate z USA sa ešte prehlbilo. Ako malá škola pre manažérov pôsobí ponaučenie z tohto rukopisu, týkajúceho sa divadelných ochotníkov. Čo žiadam od našich spolupracovníkov a priateľov? Aby sme sa naučili aspoň trochu propagovať, agitovať. Propagovať a agitovať, kde je preto pôda. Aby sa divadelný život vzmáhal i vzopínal do organizácie, ktorá má záslužnú prácu za sebou. Aj v ďalšom texte priam nadužíva slová agitovať, propagovať, organizovať, najmä v súvislosti s tlačou. Tento pohľad rozšíril na celú inštitúciu Matice Slovenskej. Organizátorský prístup ho pasuje na prvého manažéra modernej slovenskej kultúry. Jeho globálny pohľad na najstaršiu slovenskú kultúrnu inštitúciu dosť protirečil špecializovaným pohľadom tunajších vedcov a predsa, ak citujeme z memoranda Najbližšia budúcnosť Matice Slovenskej, badať tu spoločný menovateľ s celým slovenským životom. Jeho text vznikol nepochybne kdesi tu, v tejto bývalej miestnosti správcu Matice Slovenskej. Naša kultúra potrebuje neustálu propagáciu medzi ľuďom. A to v tom najkrajšom zmysle slova. Nestačí len kultúrne hodnoty akokoľvek skvele tvoriť, ale treba ich aj v národe šíriť. Preto Matica Slovenská môže byť šťastná, že spája v svojom lone Ústav vedecko-kultúrny s ustanovizňou ľudovýchovnou. Ako správny manažer kultúry vedel Ciger Hronský doceniť úlohu tlače pri vytváraní spojív Matice s ľudom, ale aj jej úlohu ekonomickú. A tak sa stal inšpirátorom účastinej spoločnosti Neografia. Písomným dokladom ustanovujúceho valného zhromaždenia tejto spoločnosti, ktoré sa konalo 21. apríla 1943, je táto pozvánka. Doplňajú účastinársky tzv. Upisovací hárok, kde na poprednom mieste figuruje meno Jozef Cíger Hronský a po ňom mená ostatných akcionárov. Je medzi nimi aj meno Alexander Lielke, čo je vlastný otec terajšieho riaditeľa Neografie. Na tomto zábere je finančná komisia Matice, ktorá sa zúčastnila na zakladaní Neografie. Ideologickým podkladom týchto Cigrových činností je takýto postoj. Dnes sa stáročné úsilia slovenské vracajú domov i zo zabudnutia, i zo zaznávania. A vracať sa bude i slovenský literát, i slovenský typograf. A veľmi pevne verím, že pri tomto návrate pevne si podajú ruky a pevne spoločne v porozumení po slovensky budú tvoriť budúci osud národa. Ako keby nadväzoval na dnešné postrehy o odsúdení slovenskej typografie od slovenskej literatúry. Preto ten vzťah pracovníkov Neografie, ako ho stelesňuje tento grafický list s venovaním Cígrovi Hronskému od pracovníkov strojovej sadziarne. Hoci Neografia bola po 2 roky jeho azda najmilším dieťaťom, ktoré mal s Maticou, ak iste netušil, že tieto pozvánky na zasadnutie správnej rady budú posledné, ktoré na jeho meno prídu. A tak, akoby testamentom z jeho poligrafickou organizátorskej činnosti, je rukopis článku pre časopis Typografia, v ktorom sa hrdí Neografiou. Pre utváranie sa väčšieho grafického podniku museli byť isté predpoklady. A museli to byť predpoklady zdravé, keď sa podnik v krátkom čase mohol a vedel zapojiť do vývinovej linie nášho tlačiarenského priemyslu. Vedel obstáť, ba môže sa vykázať aj istým prínosom do tejto priemyslovej oblasti. Výrečnú story o významnom, ba zlomovom roku 1944 prináša zápisník
Agenda 1944. Napríklad 25. marca uvádza rozpis o veciach, čo som pripravil. Návrhy na darčeky, maľovačky, teda ten známy matičný detský merkantil, fúk-múk, bača a valach. 23. a 24. apríla ďalšie zápisy z vnútromatičnej činnosti. Júna ďalší zápis. A potom už len prázdno. Najmä v dňoch povstania, ktoré sa Círa Hronského tak fatálne dotkli. Dlho trval šok z udalostí. Prvý zápis je až z 29. novembra 1944. A neskôr, v závere roka, až na Silvestra. Potom nasledovali, žiaľ, v matičných archívoch nezdokumentované záverečné dni Cígrovho pobytu na Slovensku, jeho útek na západ a nedobrovoľný exil. A toto sú už len paberky zo záveru života Jozefa Cígra Hronského, ako ich zachytáva dokumentácia v archíve Matice slovenskej. Cíger Hronský s vnúčkou krátko pred smrťou v roku 1960. Jeho dom v Lucháne v Argentíne a jeho pracovňa. Rodina Jozefa Cígra Hronského po zádušnej omši za ňoho v Spojených štátoch amerických v tomže roku. A zdanlivo napokon hrobka v argentínskom meste Luchán, z ktorej záber pripravil pri svojej návšteve známy knihkupec a nakladateľ Ján Horáček. A tak slovenskému ctiteľovi života a diela Jozefa Cígra Hronského nezostáva nič iné, len klásť pamätné tabule a vence na jeho nový rov. Našťastie už vo vlasti.